Zvalil som to na teba, že ja sú tu do druhej chceli ísť domov. Nechcem byť osobný, vyjadriť podporu Martine Šimkovičovej a pánovi Suskovi. Na úvod chcem povedať, že ak by urobili čokoľvek nezákonné, tak samozrejme v rámci koalícii sa budeme baviť s každým ministrom. Povedali sme si, že nebudeme tolerovať absolútne žiaden náznak rodinkárstva, korupcie. A práve preto pani Šimkovičová má plnú našu dôveru, že začala procesy v kultúre, ktoré mnohým vadia. Opakovane sa vás pýtam, či je normálne, ak šéfka Slovenskej národnej galérie podpísala dodatok so svojím otcom na 2 milióny eur. My nehovoríme, či to bolo trestné alebo nie, ale máme právo to preskúmať. Takisto sa vás pýtam, či je normálne dať 75 miliónov na rekonštrukciu starej budovy alebo pripravovať 50 miliónov na rekonštrukciu Národného múzea? Či za toto máme nezodpovednosť? Či sa máme pozerať na divadelné hry, ktorej svedkom bol pán Kufa pod gesciou Národného divadla Košice, kde pred maloletými deťmi si herečka vyťahne maketu vibrátora a rozpráva o intimných veciach? Slovenská národná strana išla do programu spojením národných síl s Tomášom Tarabom a Rudolfom Uhliakom s jediným cieľom, aby vznikla nová vláda, ktorá zastaví rozkrádanie verejných financií. Štát je v zlej kondícii a odor, ktorý za odmenu je dnes europoslanec, len Sorošovej nadácie dal 20 miliónov eur. My budeme vyzývať aj Erika Tomáša, aby s tým urobil poriadky, ale pýtam sa nahlas, kde je tých 20 miliard eur, ktoré Matovič, Heger a Odor rozhádzali. Štát je v zlej situácii a my musíme v jednotlivých rezortoch šetriť. Dávam za príklad správanie Tomáša Tarabu, ktorý apeluje na to, že prečo máme platiť poisťovňám veľké peniaze, ak štát dokáže tak ako v Čechách kumulovať zdroje a pomer likvidácie poistných udalostí a platenia poisťovňám je šialený. Ukázali sme vám príklad 130 dohodárov na Ministerstve životného prostredia. Pýtam sa vás, zisťovali ste, komu sú rodina, kde išli peniaze za čias Budaja? Alebo vám ukázal kompu, ktorá bola schovaná? Čo sa týka Martiny Šimkovičovej, má našu podporu, nerobí nič nezákonné a má právo vymeniť šéfa Národného divadla, galérie a múzea. Ak to však funguje ako vo filharmónii, prečo by nepomáhala a nemenila tok financií, na čo by mali ísť peniaze na pochody LGBTI a nie na novú strechu na filharmóniu? Takže nevidím nič zlé na tom, čo urobil ani minister Susko, pretože využil svoju kompetenciu a on nepovedal, či je pán Kovačík vinný alebo nevinný. Využil svoje právo. Čo ma však osobitne mrzí, to sú klamstvá pána Šimečku.
A musím vás požiadať verejne, aby ste aj vy mediálne neklamali, že táto schôdza nebola otvorená kvôli koalícii. Pýtam sa verejne pána Šimečku, ak hovorí, že nemali dostatok hlasov, kde je pani poslankyňa Petrik a poslanec Kiš. Pýtam sa Matoviča, kde je poslanec Krajčí a Záborská. Pýtam sa KDH pána Majerského, ktorý sa teda rozčuloval na tlačovke, kde sú poslanci Stachura, Hajko, Škripek. No a osobitne sa obraciam na pána Grelinga. Kde má Ciganikovú, Salaja a kráľa klamstiev Sulika? Pýtajte sa ich, sú na dovolenke, sú na Slovensku. Ak tu budú ráno o 9. napíšte, že koalícia zablokovala otvorenie schôdze, ale videli ste tu poslancov za hlas, ktorí im dali pomocnú ruku, ale opozícii chýbalo 10 poslancov. Takže prosím, v večerných správach nehovorte, že my sme neboli v práci. Opozícia nebola v práci. Oni sú na dovolenkách, nezodpovedne zvolali schôdzu bez akejkoľvek konzultácie. Ak tu budú ráno, počte 71, tak môže Šimečka písať, že schôdza nebola otvorená vďaka nám. Prejdeme aj k druhej téme. Chcem vám avizovať, že SNS vyzbiera podpisy na odvolanie pána Šimečku a odovzdáme ich Smeru, pánovi Richterovi, o čom budeme informovať na koaličnej rade s pánom Tarabom a Huliakom a aj predsedu Smeru SD. A sme presvedčení, že pán Šimečka pri riadení schôdze spolu so svojím tímom naťahovali čas pri rokovaní fonde na podporu umenia. Teraz prejdem k tej časti, čím som začal, a pokúsim sa vám vysvetliť náš postoj k progresívnemu Slovensku, ale aj k chybe, ktorú pán Šimečka robí a urobil. Pán Šimečka sa nesmie čudovať, ak sa niekto dotkne jeho rodinných príslušníkov, pretože nikdy som sa nezaoberal, kto je starý otec Grelinga a kto je otec Grelinga. Braňov Grelingov otec nie je novinár denníku N a neútočí do koalície, nedáva verejné vyhlásenia a nie je politicky činný. Politicky činný svojimi názormi. Takže nezaujíma ma, čo robil, kde je. Nikdy som sa do rodinných príslušníkov nestaral. Čo ma však urazilo, bol status pána Šimečku, ktorý nás ako koalíciu označuje za nejakých diktátorov, priateľov Ruska, postkomunistické typy, zaútočil do Roberta Fica, ktorý nejaký ten rok bol v komunistickej strane a ako príklad a etalon slušnosti uviedol starého otca. Chcem povedať, že o mŕtvych len dobre, preto ani sa tej témy nechcem veľmi dotýkať, ale vyprosím si, aby pán Šimečka dával také vyjadrenia a pošpiňoval našu koalíciu. A to hovorím aj v mene, verím, Smeru SD Roberta Fica, ale aj mene SNS. Že sme nejakí diktátori, alebo chceme niečo diktovať, pretože je pre názorom komunistická história. Tak, milý pán Šimečka, a hovorím to ešte raz, meno svojho starého otca do politiky vťahol on, a budem veľmi zvažovať slova, pretože sa nechcem dotknúť a žiadnej osoby. A uznávam, že byť 10 mesiacov vo väzení je veľká trauma. Lenže pán Šimečka opomína jednu vec, že práve jeho starý otec bol v 50. rokoch až do roku 67 učiteľ marxizmu-leninizmu. A pán Šimečka, ak hovoríte o ľuďoch, ktorí trpeli v komunizme, tak vám poviem obyčajný príbeh môjho starého otca rolníka Ondreja Danka, ktorý zomrel ako baník. A práve priatelia alebo ľudia, ktorí mali moc v 50. rokoch, metodami, ktoré váš starý otec vyučoval, mu zobrali celý majetok. A nebudem to ďalej rozvíjať, pretože dostávame množstvo listov a úvah o tom, aký bol priebeh vývoja v politike vášho rodinného príslušníka.
Niektorí nám píšu, ako bol šéfom komisie pri posudzovaní Milana Lasicu, niektorí píšu o iných veciach, ale o mŕtvych len dobre, preto si nedovolím hodnotiť, či bol dobrým alebo zlým, ale vyprosím si, aby ste príklad svojho starého otca používali na útok do koalície alebo do nás. Viete, je zrejme, že čas vašich predkov chodila do Moskvy, pretože starý otec vyučoval marxizmus, leninizmus a obdivoval Stalina. Druhý váš predok, otec, povie, že jeho priateľ je Soros. Takže politika raz na východ, raz na západ sa dnes podobá tomu, čo robíte vy. Pán Šimečka, to najdôležitejšie je, aby sa mali dobre Slováci. A možno to, čo nepochopilo možno generačne, čo sa nepochopilo u vás doma, u nás bolo vždy jasné. To najdôležitejšie je, aby bolo dobre ľuďom, ktorí tu žijú. To znamená, aj dnes politicky robíte chybu, že hovoríte, že všetko zo západu je dobre, všetko z Bruselu, témy LGBTI, a že ak nesúhlasíme s progresívcami, tak sme zlí. No a pán Šimečka, potom to končí tak, ako to urobil pán Cintula. Viete, ak budete chcieť, pán Šimečka, môžeme sa verejne baviť o politike. Ale poďme sa baviť o tom, čo je najlepšie pre Slovensko. Poďme sa baviť o tom, ako Slovensko zlepšiť. Neťahajme do toho predkov. Ale takisto nezneužívajte svoju pozíciu a netvrďte, že ak s vami nesúhlasíme, sme tí zlí. Nežeňte ľudí do ulic. Sám som bol študent a bol som na demonstráciách, kde som veril, že Mečiar robí chyby. Dnes to vidím inak. A chcem naozaj vyzvať na kľud tejto spoločnosti, ale na riadny dialog. Nenávisť šírite vy, novinári, denníka, jen Smečka, Aktuály, Markízy. Vy vidíte len jednu pravdu a stále budete všetko zosmiešňovať. Nezaujíma vás, prečo sa dostalo aj video, ktorému sa bude venovať Tomáš Taraba do médií, cez človeka ako Marhevka, ktorý dostal viac ako 100 tisíc na svoje divadlo vo Fonde na podporu umenia. Takže na záver ten postoj je, že vyzývame aj opozíciu na dialog. Využívam túto šancu ešte raz zastaviť tie emócie po atentáte. A áno, ak bude Šimečka, a čudujem sa, že mu asistuje Majerský s Grelingom ďalej klamať, tvrdiť, že ak nezastávame ich názor, sme zlí, tak budeme pod tlakom. Každý z nás má večer telefonáty, výhražky pubertálnych detí alebo výhražky aj reálne. Len preto, že zastávame iný názor, že treba hľadať cestu s Ruskom. No a som presvedčený, že tí, ktorí sa dali očkovať alebo sú za Ukrajinu, tak tí môžu všetko. A my, ktorí povieme, že dajme do toho zdravý rozum. Pomohlo očkovanie, nepomohlo, bávame sa o tom. Aká je pozícia s Ukrajinou? Veď nikto nechce, aby ľudia trpeli, aby tu bolo násilie, aby sa neriešili problémy Slovenska. Ale to, ako sa to na Slovensku v poslednej dobe deje, že novinári sa už ani netajia tým, že sú antivládni, ako sú manipulovaní mladí ľudia, ako sú skreslované informácie, tak s tým my musíme bojovať a s tým bojovať chceme. Takže ešte raz, dával som si veľký pozor na to a vyjadrujem sa posledný krát nejakým rodinným príslušníkom. A naozaj nezaujíma ma, kto je starý otec Grelinga ani jeho otec, pretože v politike nefungujú. Ďakujem. Dámy a páni, takže vieme všetci, že pracovnou metodou základnou slovenskej opozície je klamať a bičovať akékoľvek emócie, pretože v tej vecnej debate jednoducho prepadávajú na plnej čiare. Takže, tak ako pán predseda povedal, dnes sa neotvorila schôdza, pretože chýbalo 10 poslancov opozície. Dámy a páni, oni, ktorí tu vykrikovali, ako treba ísť do ulíc, ako treba vyhnať ministerku Šimkovičovú a Suska z ministerstva, tak oni navrhnú schôdzu, na ktorú 10 neprídu. To je jednoducho výsmech. To, čo je od začiatku, a ešte raz chcem potvrdiť, áno, stojíme aj za pani ministerkou Šimkovičovou, pretože už to, že urobila vlastné manažerské rozhodnutia, pretože nikto nemá žiadne právo, ani teda nárok, nemá právny nárok na nejakú funkciu.
Zaujímavé, že nepripomínate, ako behom jedného dňa predošla vláda vyhádzala 75 prednostov. Jedného si tam, myslím, ešte potom snažili nejak udržať. To, čo ide teraz ako pointa tohoto celého, že ministerka od prvého dňa bola klamlivo označená, že poslala nejaké gorily. Vy ste o tom všetci písali. Nerozumiem tomu, že drlička sa vysmiela niekomu zrejme, že má nadvahu, pretože spätne sa ukázalo, že žiadne gorily to neboli. Boli to zamestnanci odboru práva na ministerstve kultúry. Vy ste všetci sa vysmievali vlastne niekomu, že zajúzol zhľad z typu, že má nadvahu, že to je gorila. Toto bol hlavný dôvod, pre ktorý drlička vlastne povedal, že gorily ho navštívili. Takže to sa ukázalo ako lož. Druhú vec, keďže už na toto žiaden argument ste nemali, tak druhá potom lož prišla v podstate do pointy, že pod ministerkou Šimkovičovou nikto, kto je morálne spôsobilý, nemôže pracovať. To povedal drlička. Preto ja keby som dneska bol na čele Národného múzea, ešte nominovaný prešlou vládu, ja by som to bral za vyslovenie, že urážku, že drlička vlastne odkazuje tomu riaditeľovi múzea, že je morálne nespôsobilý, lebo nadiaľ pod ministerkou pracuje. Zároveň nevadilo drličkovi, že pracuje pod ministerkou kultúry. A vlastne, keby ho nebola odvolala, tak on by tam nejak ďalej fungoval ďalej. To znamená, že morálne nespôsobili. No a najväčší vrchol, ktorý je, a voči ktorému sa nikto neohradil, keď začal prirovnať pánu ministerku ku gestapu. Ku gestapu. Gestapo chodilo a vraždilo bez rozsudkov, vraždilo na koho ukázali. A on prirovnal ministerku a v podstate následne celú koalíciu ku gestapu. Takže toto je pracovná metóda, ktorá je absolútne pre nás nepriateľná, takže preto stojíme za pani ministerkou. Tie rozhodnutia sa ukázali, že boli personálne úplne správne, pretože nikto príčetný nedokáže s takýmto slovníkom bojovať s ministerkou. Druhá vec, ktorá je rovnako klamlivé, sú informácie, ktoré zazneli vzhľadom na tú udalosť, ktorá sa udiala pokiaľ ide o pána Kufu. Mám tu vyjadrenie starostu samotnej obce, ktorý sa ohradzuje proti tomu, že vôbec to predstavenie tam bolo. Pán Ivan Gašparovič, pán Ivan Čarnogórsky, ktorý to organizoval, tiež hovorí, že to podcenili. To, čo je dnes pravdou, že aj samotní teda tí organizátori potvrdzujú, že to predstavenie je 18+, a to označenie 18+ tam nebolo, preto tam boli tie deti. To znamená, že my áno, očakávame od pána generálneho prokurátora, že tu nebude v predklone pred teraz mediálnym nejakým lynčom a že áno, keď sa niekto takto v priamom prenose priznal týmto veciam, tak v tej veci bude jednoducho konať, pretože toto je ohrozovanie výchovy mládeže. Myslím si, že za nás všetkých je úplne jasné, my sa budeme naďalej venovať témam, na ktorých záleží. Zaujímavé, že nikde nevidím nadpisy, že koľko stoviek miliónov zo štátneho rozpočtu zmizlo na fiktívnych poistkách. Zámerne túto tému stále otváram, pretože si vychutnávam, ako vám nedovolia v médiách o tomto písať. Je očividné, ako vám nedovolia, keď som na tlačovej konferencii otvoril aj otázku, ako jedna právna kancelária dokázala dostať 3,5 milióna. Nebolo vo večernom spravodajstve ani ťuk o tom. Pretože tieto dobre namazané stroje, ktoré tu fungovali roky, a som hlboko presvedčený o tom, že väčšina majiteľov vašich médií o tom veľmi dobre tiež vie, tak vám nedovolí o týchto veciach písať. A preto som rád, že mám plnú podporu v tejto otázke šetrenia verejných financií aj od predsedu SNS, že neexistujú žiadne tlaky a že máme podmienku, a odkazujeme to do celej vládnej koalície, bez zrušenia možnosti, že štát bude poisťovať u súkromných maklérov, u súkromných poisťovní svoje majetky, ktoré nemajú hodnotu, ktoré sú 30-40 rokov odpísané, ktoré sú kopa šrotu, a kde plnenie je na úrovni spätné plnenie 8%, tak jak to bolo v našom rezorte, že keď ste zaplatili 10 miliónov na poistku, tak ste dostali 8% naspäť. Keď sa toto deje napriek celému štátu, toto sú hlavné témy. Všetko toto ostatné, že drlička si vymyslí nejaké gorily, že ho mali navštíviť a nakoniec sú to zamestnanci ministerstva kultúry, to sú všetko prídružné témy na prikrytie toho podstatného, čo tu bolo. Predošla vláda vyhrala s tým, že s týmito praktikami skončí. Lenže predošla vláda sa pekne prikryla to istou perinou, o ktorej predtým hovorila. Som rád, že my sme v tomto iní a že pôjdeme do dôsledkov do každej jednej tejto kauzy. Dotiahneme kompu, to môžem garantovať. Žiadna kompa so 4 motormi neexistuje, ako to hovoril Budaj. Existujú len kompy s 2 motormi. Dotiahneme tieto všetky otázky a budeme
pre ľudí prinášať výsledky. Toto všetko sú prídružné témy na prekrytie toho skutočného, čo sa tu deje. Ďakujem. Tak, vážené pani, vážené dámy, ak tu máme hovoriť o čistote a transparentnosti, tak týmto chcem vyzvať rodinu Šimečkovcov, aby sa vzdali vlastníckého práva v denníku N. Rodina Šimečkovcov preukazateľne podľa listín, ktoré máme k dispozícii, akcionárom denníku N. A týmto ho vyzývame, aby sa zbavil týchto podielov a zároveň zdokladoval tento prevod, ak tak ešte nevykonal. Vyprosíme si, aby takto boli vo vlastníckých a majetkových štruktúrach rodiny poslancov, dokonca predsedu politickej strany, kedy dochádza ku priamému ovplyvňovaniu mediálneho priestoru. Ani sa nečudujeme, že denník N útočí do svojich politických oponentov. Dovolím si tvrdiť, že denník N zastupuje politickú stranu a vôbec sa za to nehanbí. Zvažujem navrhnúť ako poslanec, že nikto z verejných funkcionárov a ich blízkych osôb nebude môcť vlastniť médiá. Vo Francúzsku sa Silvio Berlusconi musel zbaviť všetkých majetkových práv v médiách, v Čechách bol prijatý zákon Lex Babiš. Uvedomujem si, že v politike treba oddeliť súkromie od politiky, ale je veľmi zle, keď politika stráca hranicu medzi médiami, politickými stranami a aktivizmom a najlepšie, keď je ešte prikrmovaný z verejných financií. Ale oveľa horšie je, keď politici a ich rodiny vlastnia médiá. Ďakujem. Ja len krátka oprava v Taliansku, ale v každom prípade Adam prišiel s témou, ktorá je podľa mňa veľmi zaujímavá. Taký príklad sme tu mali Boris Kollár. Ak ste z médií, asi je zaujímavé, ak predseda Národnej rady vlastní médium, do ktorého idú 100 000 zo spoločnosti, konkrétne Typos. Pani Kajtárová hneď sa arogantne uškrnula, takže aj nemám nádej. No, ten uškrn som videl. Pozerám sa do mobilu a píšem si poznámky. Pani Kajtárová, veď vieme, aký je váš... Veci, ktoré sa nedejú. Na budúce si dám kameru na vašu tvár. Nech sa páči, nahrávate si iných mojich kolegov, nebola by to žiadna novinka. No nahrávame si, keď pani Tereková si píše s pánom Kičom. A to sa nestalo, pán Danko, klamete. O, nie, klamem. Klamete. Dobre, ja vás poprosím, ja nie som ani váš kamarát, ani váš podriadený, takže vás poprosím, no my vidíme vaše reportáže a osobitne ste z televízie, ktorej šlapeme po krku. Od roku 2020 do 2023 Markíza dostala zo štátnych zdrojov 23 miliónov. Ja chápem, že milujete, alebo 32. Ja chápem, že management Markízy miluje každého, kto nenávidí SNS, ale objektivita vo vašej televízii nie je žiadna. Nech sa páči, tri otázky. Dobrý deň, Lenka. A my sa vás nebojíme. Môžete si vysielať, čo chcete. Dobrý deň, Lenka Ježová, televízia JOJ. Ja by som sa vrátila ešte k dnešnému odvolávaniu. Opozícia teda reagovala, že možno, že aj toto bude zase ďalší podnet do toho, aby išli ľudia do ulíc. Zároveň sme tu mali aj na tlačovej konferencii pána Gašpara, ktorý povedal, že v rámci Lex Atentát dvojky, tak by sa tam mal opäť nejak upravovať protesty. Možno by sa tam už pozeralo aj na to, aké hesla sa skandujú a podobne. Vy si viete predstaviť ešte nejaké ďalšie obmedzovanie? Tak ja som postrel dnes ten názor, že obmedziť na protestoch skandovanie, podľa mňa to nie je možné. Ale my navrhneme na koaličnej rade protest koalície. Prečo by sme aj my neukázali, ak to bude pokračovať, že my máme svoju podporu. Nám tu nebude Šimečka s pár ľuďmi napojení na Fond na podporu umenia zastrašovať ministerku, aby striekali na budovu ministerstva hákové kríže, aby do nás útočili. My máme takisto svojich voličov. A áno, úplne vážne zvažujeme, aby sme v nejakých jesenných mesiacoch urobili protest ako koalícia. A myslím si, že 3 roky sme to zvládali. Nevidím dôvod, aby sme neurobili jeden kultivovaný a slušný protest. Ak chcú ďalej tak pokračovať. Pretože v roku 2018 sme urobili chybu. Vraždu Jana Kuciaka zneužili opoziční líder. A tú chybu už určite táto vláda nezopakuje. Čiže ste proti nejakým zmenám iba toto vyslovenie? Viete čo, ja len poviem jednu vec, že my sme za to, a preto som rád, že pán Šimečka z našej strany bude odvolávaný. My tie podpisy dáme, to znamená, nevidíme dôvod, prečo by sa k tomu nepridali. A ten dôvod úplne konečný je ten, že Šimečka sa tu permanentne niekomu vyhraža. Keď bol atentát spáchaný na predsedu vlády, tak Šimečka nám dal grandióznu ponuku, že nám dáva 100 dní, ak budeme všetci ticho, nebudeme nič robiť. On nám grandiózne, pán Šimečka, ktorému sa trase hlas na tlačovkách, tak on nám povie, že môžete 100 dní mať od nás pokoj a my vás nebudeme čo, strieľať tých 100 dní? A čo sme rozum stratili? To znamená, pán Šimečka, vy zabudnite na takéto ultimata, vy zabudnite, že nám odkážete, že ak my nestiahneme nejakých dvoch ministrov,
len preto, že vy ste prehrali v podstate voľby a neviete sa doteraz tým zmieriť, že tak, jak vás tam Ocko dosadil, tak proste teraz od vás očakávali nejaký výkon, ktorý sa nedostavil a teraz vy nás idete vydierať tým, že ak chceme mať nejaký pokoj, my chceme realizovať náš volebný program. Ale keď Šimečka si myslí, že budete to odkazy dávať, no tak také isté odkazy začneme dávať potom i jemu. Takže v tejto veci táto argumentácia, ktorú on spustil, je extrémne nebezpečná, pretože voľby sú na to, aby sa rozdali karty, aby sa realizoval program. Tu nikto nekoná nič protizákonné, tu sa neporušujú ľudské práva, tu ústavný súd nerozhoduje tak, jak na bežiacom páse predošle 3 roky o samom porušovaní ľudských práv, tu sa nevypínajú žiadne televízie, žiadne rádia, žiadne médiá, tu sa nešlape po slobode slova. Oni nemajú žiadne argumentácie, čo tlačovka, to úplne do neba volajúce hoaxy, úplne taraniny a hlúposti. A preto oni potrebujú byť čo len túto atmosféru. My nemáme s nikým problém, nech sa diskreditujú, koľko chcú, ale pokiaľ niekto zneužíva funkciu ústavného činiteľa, ktorým podpredseda vlády je, na šírenie odkazov, ktoré hraničia vyslovene s ohrozovaním výkonu tejto funkcie ministerky, no tak tam my za SNS hovoríme, konať budeme a my tie hlasy sme dodali. To je celé. Za akými ostatnými zákonmi koaliční partneri prídu, uvidíme. My zatiaľ nemáme žiadne informácie o tom, či? Nie, dobre, ešte dve otázky. Pani Kajtárová. Dobrý deň, Gabriela Kajtárová, televízia Markíza. Ja sa priznám, že by som sa rada pýtala aj k obsahu tlačovky, lebo ma zaujalo veľa vecí. Napríklad ma zaujali tie dokumenty, čo má pán Lučanský, ale potrebujem sa pýtať iné témy aj pre kolegov, ktorí pracujú na témach. Takže ja skúsim inú tému. Na pána Tarabu. Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva, teda údajne na pokyn štátneho tajomníka Štefana Kufu, zmenilo výstavu. Asi ste to zachytili v médiách, že tam malo byť nejaké božstvo nahradené slamou alebo žitom, pretože sa mu táto výstava nepozdávala. Chcem sa opýtať, či o tomto máte konkrétnejšie informácie, či to viete potvrdiť a či máte názor na takéto konanie, či to v poriadku, v neporiadku, alebo ako sa na to pozerať. Dámy a páni, toto je téma, ktorú zaujíma televízia Markíza. S touto témou prišiel podvodník a zlodej Kýča, ktorý nechal rozkrádať štát na poistách. Pán Tarabaj, by som sa veľmi rada pýtala na iné veci, ale neumožňujete toto je pre Ja som jediný minister, ktorý zvoláva tlačové konferencie na týždennej báze. Všetci ste posadnutí ministerstvom životného prostredia. Ja keby iné nebolo, neexistuje školstvo, myslím, že aj dneska premiér pochválil. Pán minister, pochválil. Mám tu veľa iných otázok, ja ich rada položím. Môžem vám odpovedať? Či vy budete ešte určovať, ako mám odpovedať? Mám tu otázky na iné veci. Môžete sa pýtať čokoľvek, v poriadku, dajte mi aj 20 ďalších otázok. Ja nemám žiaden problém, že televízia Markíza, ktorá vycicala 32 miliónov, ľudia si museli platiť z centrálneho registra zmluv, dneska vám to zverejní. Tak toto hovoríte, že klamstvo, že 32 miliónov ste dostali z centrálneho registra zmluv. Na reklamu. Áno, typo, presne tak. Vakcína je sloboda, dámy a páni. Pretože máme veľa divákov, pán Tarabu. Jasné, ostatní nemajú. Alternatívu nikto nesleduje, iba televíziu Markízu 32 miliónov. Takže ešte raz, zlodej Kýča, ktorý nechal rozkradať štát na poistkách, kde nechali poistených 80% majetku, čo nemal hodnotu, to není téma pre Markízu. Téma pre Markízu nie je to, že nechali plávať tú žigovú kompu, o ktorej si urobili kampaň. Nechali ju plávať a povedali, že prečo plávala, no lebo mala 4 motory. To je ako keby vám letelo lietadlo, ktoré má 2 motory a poviete, no nie sú krásne, majú 4. No nie, mali 2. Toto není téma pre nich. Pre nich téma nie je, že ukážeme, že 3,5 milióna eur vyplatili len jednej právnej kancelárii. A oni sa ma opýtajú, či nejaká slama v Liptovskom Mikuláši a není tam čo nejaká figurka, čo sa kláňa nejakému božstvu. Tak sa, to je tak znie otázka. Hej, tak vám môžem povedať. Vrátim, teraz pán idem z Púchova. Absolútne ma nezaujíma táto téma. Toto môže zaujímať Markízu. Markíza chce, všetky médiá na Slovensku tieto zaujíma, že či bolo odstranená, jak to znie? Zaujíma ma, či pán Kufa neviem. Choďte za to, pani riaditeľko, že či Kufa nechce odpovedať na otázky. No tak ja neviem, počujete, pre mňa je téma, či na Slovensku bude odkanalizovaný za 600 miliónov kanála voda. Pre Markízu, čo dostala 32 miliónov, lebo teraz sme počuli pani Kajtárovú, nikto iný nemá sledovateľov a počúvateľov. To som nepovedala, pán Tarabu. Iba oni. Vakcína je... Vás si kúpil Heger, preto nechodíte na tlačové konferencie republiky. Nechodíte, republika môže mať 7%. Vy stále chodíte len na tlačové konferencie demokratov. Viete prečo? Pretože Heger za tieto 3 roky vám natlačil peniaze. No čo je aké klamstvo na tom, to je centrálny register zmluv. Konferencií demokratov nechodíme. Nech sa páči. Takže neviem k tejto otázke a považujem ju za
prosím, pýtajte. Absolútne bezvýznamnú. Ja by som veľmi rada. A keď je to tak, že naozaj odtiaľ niečo odstránili, tak úplne, ak tam nie je nejaké božstvo, čo sa kláňa Jeleňovi, tak som to pozrel, že to božstvo sa malo kláňať Jeleňovi. A toto televízia Markíza chýba, že tam sa nekláňa Jeleňovi nejaké božstvo. Tak chcem vám povedať, že vôbec mi to tam nechýba. Som rada, že ste ma vyzvali na ďalšie otázky, lebo mám. Chcela by som sa opýtať pána Danka, že ako sa vyvíja novela o minimálnej mzde, či už ste dospeli s pánom ministrom práce k nejakému záveru a prípadne myslím, na akých podmienkach. Takže ja vám poviem jednu vec. Skúsim. My tu nie sme na to, aby vaši kolegovia vám diktovali otázky. Máte tretiu otázku, poslednú, vyčerpali ste všetko. To, že je posledná otázka, ak je ešte nejaká otázka, denníkem vy sa aj nesnažte, alebo pani, čo ste z Jojky musela odísť do denníka. Ale prečo neodpovedáte na otázky, veď, ale to ľudí zaujíma minimálna. Ale vy nás nezaujímate, lebo vy... Táto slečna si urobí show, kde Danko je ten najhorší. V Jojke bola vlastne žena, ktorá roztlieskávala témy denníka N. Počúvajte, denník N smečko aktuality. Ak budete reálne písať objektívne o našej politickej strane, nie účelovo, lebo vás do toho tlačia ľudia, s ktorými my sa nebavíme, utočíte, tak Danko, budeme odpovedať. Nerozumiem. Je tu nejaké ešte normálne médium, ktoré chce otázať? Vy určite nie z aktualít. Dobre, nech sa páči. A okrem toho, pani Šimkovičová pracuje na Telegrame s fotografiou z úplne inej inscenácie. Dobre, moja zlatá, ja vám prajem pekný deň. Ale ak nie sú otázky normálnych médií, ja by som túto tlačovku ukončil. A ešte raz, boli sme k vám slušní 2016-20. Presne tak takže to vyzeralo. Takže teraz na nás nebudete slušní. Denigen, smečko, aktuality, Markíza. Občas Markíze odpovieme. Ale Markíze nás nezaujíma. Áno, pekný povedal deň. Povedal som, že máme veľa divokov, čo aj máme. Robte si reportáže. Ale vám nevadí, že pani Šimkovičová pracuje s fotografiou, ktorá je z inej inscenácie na nejakých herečkách?